Dobrý večer, milé čitateľky, čitatelia kníh, obrazov, ale aj celkom obyčajných predmetov. Tieto krásne jesenné dni sme dostali do daru a verím, že dnešný večer bude tiež v podobnom duchu, príjemne strávený tu v Slovenskej národnej galérii. Vitajte v knižnici Kornela a Nade Fodváriovcov, ktorá vlastne ako keby vyzerá presne opačne, ako vyzerala v ich byte, ale chvála Bohu, je to preto priestor, že si tu môžete pohodlne sadnúť a nielen si čítať, ale teraz aj na chvíľku počúvať. Ja som teda, predstavím sa trošku, ja som volám Viktor Suchý, som učiteľ literatúry a založil som v Novej Cvernovke kabinet pomalosti. Budem sa teda usilovať hovoriť trošku pomalšie, aby ste mi dobre rozumeli. A takisto som bol kníhkupcom a teraz som, dá sa povedať, knihovníkom, takže trošku tak zapadám do tohto prostredia. A neviem, aký je váš najobľúbenejší seriál, ale môj najobľúbenejší seriál má názov Slasti a strasti domácich knižníc. A takže viete pochopiť, ako mám radosť, ako sa cítim poctený, že vlastne som bol obsadený do tejto úlohy moderátora a že vás môžem týmto večerom sprevádzať. A ešte väčšmi som sa potešil, keď som sa dozvedel, že hlavnou hviezdou dnešného večera bude nezastaviteľný umelec Laco Terén. Takže ja si dovolím aj vo vašom mene ho tu privítať. Vítaj, Laco. Ďakujem, ďakujem. Ale keďže máme nad hlavou tvoju výstavu, tak až už mesiac, tak sa ani necítim veľmi, že by som ťa mal vítať, čo skoro ty si mal privítať nás. Ako si sa zabýval v Slovenskej národnej galérii? Povedz nám, prosím ťa, na úvod. No, to je zákerná otázka. Ja bývam doma. No, ako, sú tu na mňa milí všetci. Až, ako, ja stále hovorím, že všetky veci, ktoré dobre dostaneme nezaslúžené. Vôbec nie je pravda, že si niekto niečo zaslúži. Zaslúžil by si, ale väčšinou tak nie je. Ani zle, ani dobre. A dobre špeciálne dostávame úplne nezaslúžené. Takže ja sa tu cítim dobre. Ako teda dobre. No, samozrejme. Ale doma nie. To nie je. Ani dokonca v tejto knižnici sa necítim doma, pretože ma až bere desiak, je to všetko v poriadku. A keď si predstavím, kde všade ja mám knihy a v jakom neporiadku, tak z tohto na mňa ide až taký nebezpečný poriadok. Ohrozujúci nejakým spôsobom. Možno ste si povedali, že asi ako môže vyzerať príprava na takúto debatu, že asi tak najlogickejšie by bolo, že by som išiel k Lácovi, pozrel sa na jeho knižnicu, aby som vedel vlastne, na čo sa mám pýtať, a prípadne, že Láco by sa zastavil v kabinete pomalosti. On ho videl cez zatvorené dvere, lebo že sme sa míňali, keď on tam bol, tak ja som tam nebol. A naopak, nie teda zámerne, ale náhodou. A teraz sme sa, chvála Bohu, stretli v inej knižnici. A ja teda... Presne to som neurobil. Toto sa nestalo, takáto príprava nebola, pretože si myslím, že o tom možno tá debata bude zaujímavejšia. Ja položím niekoľko otázok a potom budem veľmi rád, keď aj vy do toho vstúpite, keď sa spýtate, čo vás zaujíma. Ja teda budem sa pýtať s ohľadom na to, čo si myslím, že by vás mohlo zaujímať, ale neviem, či to správne odhadnem. Asi by som hneď na začiatok ukázal jednu knihu, pretože je to zaujímavá zhoda okolností, že základný kameň mojej knižnice, keď som ju začal budovať niekedy v 90. rokoch, ešte v prvej polovici 90. rokov, tak som si v Artfore kúpil knižku Daniela Harmsa Čtyřnohá vrána v preklade Ondřeja Mrázka. A keď sa pozriete na obálku tej knihy, tak ja ju tam prípadne aj kolovať, vyzeráte tak, že sa mi vráti. Takže ja som ju aj zabalil pre istotu, to je jedna z mála knih, ktoré mám takto zabalené. Tak vlastne by som možno začal tým, že toto je taký ako keby základný kameň, táto kniha, a zhodou okolností na obálke je tvoja ilustrácia. Že ako si sa dostal k ilustrovaniu knihy? Poznámosti. Vždycky všetko poznámosti. Ja som sa poznal ešte na vysokej škole s Olegom Pastierom, pretože sme chodievali do spoločnej krčmy. Tá krčma sa vtedy volala U Šustra. Bola tam na rohu bývalého vlastne to, čo... Naproti bol most, ale predtým tam bolo Rybné námestie. Ešte dokonca tam dlho visel obraz Rybného námestia aj so synagógou, aj s domom. Ani ma zaujímalo, kde ten obraz je. A tam sme my chodievali, lebo sme to mali blízko školy.
A Oleg a celá partia kamarátov tam chodievali tiež, Jirka Olič, všelikto, literáti. Ľudia, ktorí vlastne boli aktívni v tom čase v samizdate, vydávali všelijaké knižky, takže ich klepali na stroji. A tam sme sa s Olegom skamarátili, teda aj s inými. A keď potom som dokonca aj robil v kultúrnom živote s nimi chvíľku, ale tam som nebol zamestnaný, ale keďže som to mal zase blízko, lebo oni bývali na Staromestskej, teda ako mali na Staromestskej, tak z boku to bol nejaká slobodáreň za socializmu. Tam bola politická škola, tak samozrejme zanikla po 89. Oni v tej slobodárni, myslím, na najvyššom poschodí, to neviem, ktoré bolo, na štvrtom bol kultúrny život a na piatom bol Fragment, v takom bytíku, vydavateľstvo Fragment. A tam som chodil veľmi často, to bolo také jedno z mojich obľúbených miest kvôli kamarátom. No a občas som im niečo ako keby nakreslil. Aj Mrázka som poznal, ktorý tam chodil, ktorý vtedy žil dokonca v Bratislave, niekde najprv na internáte s manželkou a potom myslím niekde v Karlovke alebo tak. On tu žil. Potom zase išiel do Prahy a tak, ale to bol, ktorý som ani nevidel, neviem čo s ním je, dúfam, že sa mu darí dobre, ale bol to veľmi zaujímavý chlapík a bol úplne tým Charusom posadnutý. Myslím si, že to boli aj prvé také husté preklady naozaj, že on to poprekladal všetko, dokonca s priateľom sa vydali najprv do Minsku, kde v Minsku bola nejaká knižnica, kde bola pozostalosť Charusova a potom sa druhé do Leningradu a tak. No všetko veľmi, veľmi zaujímavé obdobie. No a ten Charus ma samozrejme očaril. Ja som si pamätal ešte zo sestrinej knižnice, myslím, že aj neviem, kto do toho všetko bol zainteresovaný, ale vtedy vychádzala mladá tvorba, literárny časopis a v strede bol Infarkt, kde bol členom aj Cornell a všelikto možný. A tam som prvýkrát možno čítal nejaký preklad Charusa. A samozrejme ten Charus človek ani neočarí. A toto je knižka, ktorú mám veľmi rád, už tým, že sa volá Čtyřnoha vrána. A to je asi tak, ako tak som sa k tomu dostal, pretože boli sme v tom fragmente, kde teda musím sa priznať, sme väčšinou používali alkoholické nápoje pomerne intenzívne, to nám tak chutilo vtedy. A popri tom sme vymýšľali všelijaké veci. A oni to vlastne tam začali robiť, ten fragment, teda už ako keby oficiálny, lebo však samozrejme ten fragment vychádza v tom samizdate takzvano. A tak som sa k tomu dostal. To bolo zaujímavé obdobie, veľmi. Ja som stretol Ondřeja Mrázka v Prahe a hovoril mi všelijaké zaujímavé veci aj v súvislosti s Charusom, ale to, že býval v Bratislave, to nepriznal. A v tejto súvislosti mi schádza na um, že dnes som si písal cez istú sociálnu sieť s Pavlom Matejovičom, ktorý pred 2 rokmi, 24. oktobra to bolo, 2017, tak krstil moju knižku. A vtedy sme hovorili o počasí a on mi hovorí, že dnes nemôže prísť sem dnes, lebo v Trnave bude hovoriť so študentmi o počasí. Bude mi hovoriť o snehových vločkách, aby ich pripravil na zimu alebo niečo, niečo v tom zmysle. A povedal, že ťa teda pozdravuje. Ďakujem. A že si spomína na chýrne, myslím, že také slovo použil, chýrne guláše s Egonom Bondym. Tak no, teraz neviem, že o čo presne ide, tak tento pozdrav odovzdávam a to kladiem zároveň pozdrav ako otázku. To je taký môj vynález teraz. To bolo, keď Egon Bondy prišiel do Bratislavy, tak ja som, všetci sme ho samozrejme, čak on bol vlastne, myslím, nielen, že bol pozvaný z univerzita, ho mu dala nejaké učenie, dostal taký byt, ktorý potom vlastne aj dostal, alebo dostal k dispozícii taký jednoizbový byt nad lekárňou na začiatku Lavrinskej. A on sem prišiel z Julii, ešte z Julii. A tak sme sa s ním ako keby všetci kamarátili, teda v rámci možností. A potom bohužiaľ Julie zomrela. No a ja som vlastne
sa s ním teda kamarátil hodne, ako patril som k takej veľkej skupine ľudí, ktorá sa o ňo starala. On dokázal vždy okolo seba sústrediť takú skupinu ľudí rôznych ako keby z rôznych poviem kútov. A zároveň aj rozličného veku, myslím, že Miško Kovecký tam chodil. Áno, Miško tam chodil a Ľudo Zubko, čo boli spolužiaci. Veľa ľudí, až po proste všelikto možný. A jedna z jeho vecí bola, že on vždycky ako keby tvrdil, že on najradšej je niečo, čo s čím sa nemusí zaoberať a môže to jesť ako keby celý týždeň, alebo ja neviem proste koľko dlho, aby si nemusel variť, alebo ani si nevedel možno variť, ale proste ako keby mal s tým, bola to jedna z jeho miliónov fóbií, s tým jedlom mal takú zvláštny vzťah a mňa vtedy napadlo, že by sme mohli robiť u mňa v ateliéri na Gröslingovej, to čo som nazval spoločnosť veľkého kotla, mal som tam taký veľký hrniec, smaltový, 10 litrový, možno najväčší. A ja som vždycky navaril niečo na spôsob gulášu, ale rôzne jedlá. Dokonca raz sme tam robili aj halušky, ktoré veľmi profesionálne nahadzoval Dušan Dušek. Sú z toho aj fotky, pretože Martin Marenčín tam chodil fotiť, takže je to aj také také zachytené. Takže môžete si niekde pozrieť určite, že či si vymýšľam alebo nie. No a tam sme sa vždycky stretávali, taká partia tých ľudí na ten guláš, vždycky to bolo na spln. A bolo to samozrejme, celé to tak znie, ale to bolo veľmi tajné spoločenstvo. Musím povedať, že čistie pánska spoločnosť, ale ten dôvod nebol, že by sme boli nejakým spôsobom mizogínni, ale skôr, že sme sa vlastne nejak tak dohodli, že ako náhle by tam boli ženy, tak sa začnú tí chlapi ako tak kohútiť. Takže to vlastne nebol zmysel. Budú sa sústrediť na varenie a na jedenie? No, že budú tak zbytočne machrovať. Aj tak, ako sme všetci machrovali, ale bolo to vlastne celkom príjemné, lebo tú debatu väčšinou viedol Ďuro Špicer, Albert Marenčín, starší samozrejme, a Bondy. Takže vždycky tam boli rôzne veľmi zaujímavé témy a spomienky a neviem čo. A fungovalo to až do tej chvíle, keď Ďurovi našli rakovinu plúc a on chudák odišiel do nemocnice, z ktorej sa už nevrátil. A potom sme to ešte dvakrát alebo trikrát urobili, ale vždycky to bolo vlastne také tristné, lebo vždycky to vlastne ako keby sa vrácalo k tomu Ďurovi a potom nás to už prestalo baviť. Ale áno, bolo to veľmi také zaujímavé obdobie. Vôbec ako môj život s Bondym bol veľmi zaujímavý, lebo keď som nebol v ateliéri alebo s rodinou, tak som sedával u Anielov, kaviarni u Anielov, a to bola najbližšia kaviareň k jeho bytu, kde sme, ako keby, kde aj on rád vysedával so mnou, a Ďuro Ďurďák ako majiteľ a Tibinko, tí ho mali hrozne radi, takže on tam bol pečený, varený, takže sme tam sedeli celý čas. A ja stále hovorím, že pre mňa to bola taká zvláštna škola. Ja som sa nikdy v škole neučil, alebo nerád učil, a to som veľmi lenivým. Nie som, ja som za školák, ja školu nemám rád. Ale tam som sa dosť veľa naučil. Samozrejme, prišlo mi to až veľa rokov potom, že Bondy tým, že on rozprával a ja som rád počúval, takže som sa všeličo od neho naučil. To k tomu gulášu. Keď už teda sme spomenuli guláš a ty si spomenul pečenie, varenie, tak úplne nečakane začíname virtuálnu prehliadku tvojej knižnice v oddelení kuchárskych kníh. Ja si predstavujem, že je tam také oddelenie, tak skús možno, že povedať, od toho sa nejako odraziť a povedať o tých ostatných oddeleniach. Alebo či máš vôbec rozdelenú knižnicu na nejaké oddelenia? No. Alebo ako si ju máme vlastne predstaviť? Knižnicu mám rozdelenú tak, že byt máme plný kníh a potom aj tento ateliér mám plný kníh a akokoľvek sa bránim ten videcký ateliér zaplňať knihami, už to tiež tam je už taká polica, ktorá je zaplnená knihami, lebo tam som sa naozaj tomu bránil, lebo nejak som
No proste bránil. Ale nemôžem sa tomu vyhnúť, lebo tie knihy ako keby používam a ešte okrem tohoto u mňa je to naozaj vlastne to, čo hovoril Friedrich Consolal, bože. Toto je moja špecialita. Keď si mám spomenúť na meno, tak si nespomenú. Za 2 hodiny vám ho poviem. Bol to rakúsky básnik, veľmi milý, Achleiter. Friedrich Achleiter, Fritz. A raz sme sa stretli niekde vo Viedni a on dostal takú knižku, možno som to rozprával, tú East Modern sa to volalo. Veľmi peknú fotografickú knihu o tej východoeurópskej modernej architektúre, ktorá nás samozrejme, keď ju stávali, veľmi iritovala, lebo však kvôli nej, no nie kvôli nej, ale proste rybné námestie a tak ďalej. A nová galéria a tak ďalej, ale bolo to krásne nafotené a on, ten Achleiter písal veľmi krásne o architektúre. Bol vlastne architekt, ale patril k tej viedenskej škole, teraz tam sú ďalšie mená, ktoré si nespomeniem. Wiener Gruppe, hej, bol jeden z nich. A on tak držal tú knižku a tak smutne sa kúkal na toho Georga Schollhammera a hovorí, to si môžem zobrať? A on hovorí, samozrejme, pán profesor, to je pre vás. A on tak kúkal na mňa, hovorí, aj vy trpíte tým papierovým magnetizmom? A bohužiaľ áno. Čiže keď chytím tú knihu do paprč, tak ja už neviem proste pustiť. A to je samozrejme, jak s inými drogami, že človek ako v jednej chvíli sa tomu začne brániť, ale nepomôže si. Takže ja aj preto som kúsok nervózny, keď som niekde, kde je veľa kníh, lebo to je choroba. To nie je vôbec nič príjemné, to je nepríjemné. A z toho mám veľmi zvláštne pocity. Napríklad v Arche, môj syn je svedkom, ma zobral Richard Kličník do skladu dole. Bolo teplé leto, horúce pražské leto, v tom sklade sa len starý barák, úplne nádherná teplota, nielen pre víno, ale aj pre ľudí. Ja som, do mňa zo mňa tieklo, ja som sa tak potil, ako keby som bol niekde v posilovni, lebo ostal, nechcem to. Hrozné, to je hrozné. Ja ani do Artfora nemôžem ísť. Vôbec ne, že to, teraz niekedy, keď je taká akože špeciálny tlak a neviem čo všetko možné, že môžem, tak akože prejdem a spýtam sa možno na nejakú knižku a objednám si ju, ale nemôžem, lebo to už není kde dávať. A samozrejme, kto ste poznali Kornela od pani Šatekovej, sám som zažil ten príbeh, ešte keď mala na Michalske ten obchodík, ten Ex Libris, a on tam prišiel a vybral si asi 7 knižiek a išiel k pultu, že to ide platiť a ona mu hovorí, Kornelko, ale 4 z týchto knižiek ste si kúpil pred 2 týždňami. A on hovorí, Martuška, ja viem, ale kde sú? A kto bol u ňoho? Moja žena to napríklad nafotila celé do knihy, ktorá ešte stále nevyšla. Vzniká pomaly, Peter Uličný robí a nafotila to a to na tých fotkách vyzerá teda, ale vôbec, však si tam bol. Vieš, bol, ja som tam hľadal rukopis. Tam sa, no, napríklad. Našiel. No, to je, ale to je len, že šťastie, lebo to sa nedá, že to bolo, a samozrejme to bolo fascinujúce, lebo tam tie knihy boli, jak z toho Hrabalovho Príliš hlučná samota, oni boli také, že ohrozovali. Čo sa aj stalo, myslím, jedný Vianoce, im tam padli nejaké knihy na dvere a našťastie oni neboli v tej izbe, ale boli niekde inde, takže nemuseli stráviť Vianoce zasypaný v izbe. To bol zával zimný, nie snehom, ale knihami. Knihami, že padli na dvere a hotovo, vybavená vec. Do izby sa nedala dostať. Takže s knihami je problém, no. No vidím, že nie len to, že naši otcovia boli kolegovia lekári v Dunajsko-Stredskej nemocnici, že sme obidvaja pracovali v kultúrnom živote a že sme sa vlastne zoznámili v tom Ex Libris na Michalskej. Áno, presne tak. A vlastne s Kornelom Feldvarim som sa tam zoznámil, aj s tebou. A že vlastne všetci traja sme do istej miery postihnutí tým, že tie knihy sa nám hromadia, tak ja som vďaka mojej drahej polovičke sa odhodlal ich napokon dať mimo byt a teda ich sprístupniť verejnosti v tom kabinete, lebo a to je podľa mňa to bol výborný nápad a za ten som veľmi vďačný. A my sme sa inak zoznámili tiež, keď už teda poviem nejakú osobnú vec, lebo takéto klebety myslím si, že to treba do takéhoto rozhovoru zamontovať, že teda sme sa zoznámili tiež 24. to bola v apríla 2014 dole v tom, ktorý som prvýkrát moderoval v Slovenskej národnej galérii, to bol iný cyklus, to bol cyklus vo výklade, myslím, lebo sme sedeli už žiaľ s nebohým Petrom Krištúfkom, ktorý bol hosťom a ja som teda moderoval a vtedy
prišla sa na niečo opýtať a tak sme sa vlastne zoznámili na tomto mieste. Takže my sa sem radi vraciame a zvlášť na výročie. Takže to úplne tak úplne náhodou to vyšlo. Možno, keď sa teda takto vraciam do minulosti, tak by som sa vrátil k tomu, že vlastne ten spoločný motív tých knižníc je, že nič nás nezastaví, tak ako sa volá tvoja výstava. Áno, áno. Ale kedy to začalo vlastne? Ty, či si vieš spomenúť? U mňa to začalo tou knihou, ktorá... kontrolujem, dobre, tam. To začalo, u teba to ako začalo? Ja som to asi zdedil, ale u mňa je to ešte kuriózne tým, že ja som dyslektik. Čo som sa dozvedel až kvôli tomu, prezradím to na svojho syna, keď ako Lukáš, ako malý sa učil písať a odrazu vysvetlil, že je dyslektik. A ja som bol dyslektik v 60. rokoch a oni ma silou mocou chceli dávať do pomocnej školy. Ešte v tretej triede, ako základnej školy na Kvačalovej ulici 20, ako to bolo po 68. a my sme ako tretiaci dostali ruštinu. A tam bola taká veľmi agilná pani učiteľka, súdružka, učiteľka, ruštinárka, ktorá samozrejme pochopila svoju historickú chvíľu a začala sa brať veľmi vážne. A ja ako dyslektik s tou azbukou, to bol pre mňa absolútny disaster. Ja som steží sa na... No, nie som si istý, či v tretej triede, keď by si človek pozrel nejaké moje zošity, ak tam je niečo napísané, že to je úplne všetko poprehadzované. Mne lietali písmenka, neviem čo. Ale potom ma našťastie poznámosti cez pani Hofšteterovú, ktorá ma učila v ľudovej škole umenia, jej sestra pani Štetinová učila na vedľajšej škole a tak, jak to bolo za sociku zvykom, tak ma tam ako deponovali k nej do triedy a ona ma vlastne, čo som si vtedy ja neuvedomoval vôbec, že ona ma učila ako dyslektika, že som mal lavicu tak bokom kúsok. Prvá vec, čo bola, čo si pamätám, čo bolo nezabudnutelné, že som si mohol kresliť. Celú hodinu, normálne som mal skicák a mohol som si kresliť. Alebo do zošita som si mohol kresliť. To, za čo ma dovtedy akože všetci kreslili jablčka, ja debil som si kreslil indiánov. Jako jablčko a jablčko sú do jablčka a ja, kým som nakreslil dvoch indiánov, tak všetci boli pri 15 jablčkách a tak ďalej. Takže ja som bol veľmi úžasný žiak. Ale ako knihy som mal ako keby rád. Kuchárske knihy som si čítal, ako niekto si číta detektívky. A potom Bondy došiel s detektívkami, takže aj detektívky som začal čítať. A tam sú super knihy, niektoré, výborné. Pre mňa bola obľúbená obrázková knižka Bilet Kogebogen, sa to to hovorím to tak, ako sa to píše, lebo neviem, to je po dánsky správne vysloví. Mali sme doma, neviem, asi bola vytlačená v Československu. Predpokladám, že tak sa dostala do našej domácnosti dánska kuchárska kniha. Nikdy som sa vlastne ani nespýtal, musím sa otca spýtať, že vlastne prečo dánska. Ale pekné obrázky tam boli a bola to pre mňa zaujímavá kniha. Niekedy je najlepšie, sa čítajú knihy, ktoré sú v takých jazykoch, ktorý človek nerozumie. Áno, že si tam môže dosadiť, čo len chce. Áno. A potom obrázkové knihy, no. Monografie, to je ďalšia veľká, asi veľká oblasť, veľká časť tvojej knižnice. Tak je, no. Je, tiež. Možno. Dobre, tak si to skúsim inak. Keď si hovoril, že podľa toho, čo človek je a čo má rád, že aj podľa toho sa dá o ňom niečo povedať, zrejme sa zhodneme na tom, že sme milovníci tekvice. Lebo ja v detstve, keď sme urobili tekvicový prívarok na záhrade u starých rodičov na Liptove, bolo kopu tekvice, lebo tak sa tam hocičo nerastlo v tej mizernej pôde, ale tekvici sa tam darilo celkom dobre. Podobne kvake, kvaka, čo bolo vynikajúce jedlo chudobných, ktoré dnes už teda možno akorát tak doviezť z Rakúska a kúpiť za 3 eur. Videl som, dokonca vieme, určite nebude lacné, ale pred pár dňami som si na teba spomenul, že sa tam bavili, videl som, vieme, bola kvaka. Určite bude veľmi lacná. Tak sa musím na to pozrieť. Ale teda späť k tej tekvici, že tekvicový prívarok mi ako v detstve nechutil, ale potom sa mi zmenili chute nejako v puberte a teraz to patrí medzi moje najobľúbenejšie jedlá. Teraz už nie je teda ako prívarok, ale pečieme si všetky tie tmavé oranžové druhy tekvice maslové, Hokkaido a neviem ešte ako všelijaké japonské, aké názvy to má. A ja som teda zároveň veľkým milovníkom aj zátiši. Teda sa priam ponúka, že u teba sa spája tekvica, teda sa so zátiším, s týmto maliarským žánrom, ktorý sa dá považovať dnes ako keby za opustený alebo staromódny, hoci stále sú autori, ktorí tvoria zátišia. A že teda, minule som sa rozprával s Potkanom, keď sme hovorili o hudbe, on hovorí, že z tekvice existuje zase veľmi veľa hudobných nástrojov. Áno. Že to je vynikajúce jedlo, hudobný nástroj, nádoba, že to je ako keby tak široko využiteľná
vec, tak keby si skúsil nám niečo povedať o tekvici, čo možno nevieme. Dokonca ten spodok zo sitaru pôvodne, alebo z tej, neviem či to je sitar, alebo jak sa volá tá menšie, tá vína, ten taký strunový nástroj, tam sú tie dve ozvučnice a u niektorých tých nástrojov je to robené zo špeciálneho druhu tekvice. Ale to je pomerne bežné úplne vo všetkých kultúrach, že tekvica sa používa ako to ozvučenie, nejako Ari by možno vedel povedať. No tak, ako tekvici, ja som to mal tak s jedlom, že ja som, keď som bol decko, tak som, neuveriteľnú vec teraz poviem, tak som nebol ochotný zjesť vôbec nič. Na všetko ma museli presvedčovať. Boli len dve veci, ktoré som bol ochotný kedykoľvek zjesť, ale netvrdím, že ako kombináciu, ale to boli sardinky alebo čokoláda. To ma nemuseli presvedčovať. Na všetko ostatné, a pritom presne, moja mama, celá rodina, tetky, stará mama, otec sám varil, jeho brat to mal. Proste u nás akože to nebolo, naozaj to jedlo bolo veľmi, veľmi dobré, vždycky sa na tom zakladalo, že tá domáca kuchyňa bola fakt fajnová, proste fajnová. A piekli koláče, mama, tetky, všetci, proste. Ale ja som nič nebol ochotný jesť, ale na prázdniny som chodil k starej mame do Zvolena a tam bolo veľa bratrancov, sesterníc a vždy sme tam boli všetci ako nasačkovaní celé 2 mesiace a ja som býval u starej mamy a u tety, ktorá bola v tom čase ešte slobodná. A stará mama mala takú techniku, že nikdy ma nenútila. Ako ten spôsob bol ten, že ja to nechcem. Ono nevadí, lacinko. A odložila to. Ako tak, ako to bolo naložené na tanieri, tak to odložila. A bola večera, tam to voňalo zase niečím iným, lebo všetci ostatní normálne sa najedli. A ja som dostal zohriate to, čo som na obed nezjedol. A ja by som chcel tak, jak majú oni. Najprv spapaj toto a potom koľko len chceš. A ona ma týmto spôsobom, a ešte čo bolo, že ona ma, to keď sme boli, že na dvore, alebo čo viem, že také klasika, že chleba s máslom, alebo čo to, ale kľudne, akože není problém. Ale obed, ranejký obed večera som mal to, čo som nezjedol, až kým jedného dňa som si nepovedal, že tak, čo som debil, ako proste, že všetci tu jedia palacinky a ja stále mám trebať tekvicový prívarok ešte od predvčera. A to bolo také čudné. A normálne som to začal jesť a od tej chvíle som sa nezastavil. A teraz musím proste dávať pozor, lebo mne jedlo tak neskutočne chutí, že by som zožral všetko. A vôbec nemám, niekto, úplne to chápem, niekto má niečo rád a niečo nemá rád, ja také nemám. Ja akurát momentálne, keďže mám samozrejme problémy zdravotné, v mojom veku, bežné, tak si musím dávať pozor, že čo zjem a čo nezjem. Ale ináč, ako samozrejme, sú také veci, že zas aj to je dobré, že to prišlo, lebo si hovorím, že ja už som okoštoval všetko, čo som chcel, čo som nechcel. Boli aj také veci, že mi niekto dal niečo, nebudem to popisovať, aby som vám nekazil chuť, ale že tak to nemusím. Ako okoštoval som, ale zrovna také príliš, ako keby pre nás extravagantné veci nemusím. Ale teraz tekvicový prívarok, ten dokonca môžem. Akože v rámci toho, čo môžem, čo nemôžem, ale v rámci diety. A to ako milujem. Musím ho urobiť, keď ho robím ja, musím ho urobiť doma bez kôpru, lebo Ema, naša dcera, prezradím, chápem, patrí k tej časti populácie, ktorá neznáša kôpor. Lebo kôpor je tiež taká vec, že buď to ľudia milujú, alebo ho neznášajú. Ale áno, akceptujem. Niekto proste kôpor nás rozdeľuje. Áno, kôpor nás, ale nie len kôpor, je veľa takých vecí. Aj viedla. Teda viedla špeciálne. Viedla je zvláštna vec. A teraz urobím taký ostrý ťah. Poézia. Čítaš básne? Áno, milujem. Vymyslím si teraz, že asi to súvisí s tým, že básne väčšinou boli krátke a bolo ako jednoduchšie sa čítali pre mňa. Ale milujem básne. Ako dokonca si myslím, že vlastne keby som to dokázal citovať, tak by som to citoval, dokážem to len popliesť, že vlastne
vesmír je zložený z poézie, alebo z poetiky teda. Akože vesmír je poetický proste. Básne sú nám bytostne, no možno aj viac jak jedlo. Ako, neviem prečo to tak je, ale je to tak. Ako, je to tak. Teraz som napríklad objavil vďaka také kamarátke znovu nájdené, ktorá tu bola niekedy v rokoch, pred veľa rokmi, Američanka, a bavili sme sa o poézii a ona sa, a ja milujem americkú poéziu, čo je tiež vďaka starým mladým tvorbám a mojej sestre, lebo tam boli prvé preklady. Tam som prvýkrát čítal Ginsbergovú básničku ako nejaký púbož a úplne sa ma to očaril. A doteraz ma to očaril. A ona hovorí, a poznáš Mary Oliver? Ako poetku americkú? Nepoznám. Tak som si to našiel a samozrejme, že vďaka internetu teraz máš na YouTube, doporučujem krásnu, krásna je tam asi 3/4 hodinové jej čítanie niekde, nejaké pred publikom. Neskutočne úžasná, od prvého momentu do posledného. A tým som úplne očarený, aj to nosím stále so sebou. Tá posledná je knižka, ktorá je vyšla, z ktorej tam vlastne číta, tá sa volá, že New Mornings. Neskutočne krásna poézia. Ja vám jednu prečítam. Budeme radi, myslím si. Si nemyslíte. Čo bude ešte trápnejšie, dyslektik bude čítať po anglicky. Predpokladám, že počujete Laca aj dozadu. Ja teda používam mikrofón, ale Laca má taký mocný hlas. Veľmi sa vám za to ospravedlňujem. Aj za to, že ma počujete, aj za to, čo ma áno, sa jasné. Nevolá sa to New Mornings, volá sa to A Thousand Mornings. Mary Oliver. A tu je básnička. Krásne sú všetky, ale nájdem takú kratšiu, aby som to zvládol. Áno, táto je úplne to je dokonca prvá. I go down to the shore. I go down to the shore in the morning, and depending on the hour, the waves are rolling in or moving out. And I say, oh, I am miserable. What shall, what should I do? And the sea says in its lovely voice, excuse me, I have work to do. Milujem. Milujem. Môžem preložiť. Išla som sa prejsť na pláž, na pobrežie a preložím to veľmi zjednodušene. A more, ktoré ako stále sa hýbe a ide tam a naspäť, a ja si hovorím, och, aká som mizerná, maličká. Čo mám robiť? Čo budem robiť? A more so svojím milým hlasom povedalo, prepáč, ale ja mám niečo na práci. Dokonale. Celé. Úžasné. No. Tak. Tak ďakujeme pekne, že si nás zaznám, možno povedať niekoho novou autorkou. A keby si mal povedať zase nejaké meno, povedzme maliara alebo niekoho z tvojej oblasti, z tvojho fachu, kto je pre teba taký objav, alebo možno koho by si tak akoby odporúčil, že stojí za to sa pozerať na jeho obrazy. Chvála Bohu, teraz vďaka tomu internetu, vďaka týmto všetkým médiám a technológiám je to veľmi dostupné a ja si to teda veľmi užívam. Áno, áno. Aj keď niekedy je ťažké vyselektovať. Čiže je veľa, počkaj, zoberiem to, nech ma počul. No, je veľa maliarov a treba v tomto prípade povedať aj maliarok. Dokonca mám taký pocit, že v poslednom čase začína ako keby, aspoň v mojom okolí, sa mi zdá, že sú zaujímavejšie tie ženy ako tí muži, ale ja som to nikdy nerozlišoval, ani teraz nechcem, aby to vyznelo, že niekomu, akože, že proste tu robím nejakú propagáciu niečoho, ale je veľmi veľa zaujímavých maliarok mladých. Nebudem menovať, no by som niekoho zabudol, aj na Slovensku, aj vôbec vo svete.
ale neviem, že čo. Ja pravdu povediac, v tomto mám takých svojich obľúbencov, ktorých tiež je celá armáda a tých do kolečka si pozerám. Ako... Aj si kupuješ tam akoby nové katalógy alebo modografie? Alebo ak je, áno, ak je, alebo áno, bohužiaľ áno. Lebo napríklad teraz je v Tate Britain je veľká retrospektíva básnika a grafika a maliara Williama Blakea. To je 18. storočie síce, ale stále ako bytostne zaujímavé a aktuálne. A nepodarilo sa mi zatiaľ dostať sa do Londýna. Asi sa mi to ani nepodarí, lebo jednak som lenivý a jednak ma bolia nohy. Takže ten Londýn je na mňa kúsok veľký. Ale moja neter, ktorá tam je z hodou okolností zamestnaná, už dostala za úlohu, že mi musí ako keby kúpiť katalóg. Lebo toto je zaujímavé, že človek si myslel svojho času, že keď si kúpi jednu monografiu, jednu knihu o indiánoch, tak mu bude vlastne stačiť. To vôbec nie je pravda. Ne? Je veľa kníh o indiánoch a každá nová je proste s novými informáciami. A tak je to aj s tými knihami o... s tými monografiami alebo s tými knihami o umelcoch, že oni vždycky niečo vyšprtajú nového. Aj tie výstavy sú úžasné. Teraz to dám, lebo v Viedeň dám. Teraz otvorili vo Viedni v Kunsthistorische, otvorili Berniniho a Caravaggia. Čo je teda veľmi zaujímavá dvojka. Asi to tam bude husté, lebo čo je síce milé, že ľudia si nejakým spôsobom zvykli chodiť vo veľkom na výstavy, ale je to aj náročné, lebo človek si musí kupovať lístok. Dokonca to Kunsthistorische sa nedá cez internet, že tam musí zájsť a kúpiť si dopredu na nejaký dátum lístok a potom ho tam pustia na nejakú hodinu. A je tam hrozne veľa umeniachtivých ľudí, čo teda človek si spomenie na tie časy, keď tam nebol nikto, že to bol taký kúsok príjemnejšie. Ale tak to určite poviem. A myslím, že čo zase moje lenivosti učinia zadosť, že tá výstava, čo bol ten Giacometti, ktorá putuje, bola myslím v Paríži, nie, v Cirichu. Teraz sme ho videli v Prahe. No? Teraz bol vlastne v Prahe a príde vlastne do Viedne. Že bude vo Viedni koncom roku. Myslím, že v Kunstforumi, neviem, niekde bude vo Viedni. V Kunstfore bude teraz Pierre Bonnard. Bonnard, no áno, vidíš, no aj to je dobré. To není mladý, ale to sú úžasné obrazy. Je jak s tými knihami, tých vecí je hrozne veľa, stále objavuješ ďalšie. A aj na tú istú tému, ako a s tými obrazmi je to tiež akože úžasné, že aj od autorov, o ktorých si človek myslí, že ich pozná, tak objavíš vždy nové a nové veci. Okrem toho, že sú trebárs, čo ja mám také... Jeden z mojich obľúbených autorov z tých starých majstrov je Tizian, ktorého majú zastúpeného v Kunsthistorische pomerne dobre, aj toho pozného, ktorého mám najradšej. A to sa na to môžem kúkať celý život a vždycky ma to proste dostane tak, jak prvýkrát. Úplne som z toho ako keby fascinovaný, jak je to úžasne správne. Ja potom rád čítam aj beletriu, ktorá nejako súvisí s výtvarným umením, napríklad keď Thomas Bernhard na tých starých majstrov. To je dobre, to je výborná kniha. Alebo teda aj viacero takýchto textov, že či aj ty spomenieš na nejaké také ako keby beletristickú knihu, ktorá je taká... Thomas Bernhard je pre mňa asi taký najsignifikantnejší, lebo tam je úplne dokonale zachytená tá atmosféra Viedne. Tých starých majstroch. To normálne smrdí, tá knižka smrdí, ako Kunsthistorische z múzeum. To je vynikajúce. Ja som teda aj čítal tú knihu tam pred tým obrazom, aj keď už sa nedá pre ten obraz sadnúť, ako vtedy, keď on to písal, tak bol v hlavnej sále a bol tam tá lavica, teraz už je v takej bočnej a už sa tam nedá sadnúť, ale aj po stojačky sa dá čítať. No, to je ako vôbec, tak... To je... My sme špecificky v tom, že jak sa to mocnárstvo rozdelilo, tak čo je aj svojím spôsobom veľmi milé, tak my sa vlastne tvárili a tvárime sa doteraz, že sa nič nestalo. Ale jedna vec sa stala, že tie múzeá proste jednoducho ostali v tom Rakúsku, teda v tej Viedni. A ani Praha,
ani žiadne iné mesto, ani Budapešť a už vôbec nie Bratislava, aj keď samozrejme tam sú veci, ale nemá proste to, čo tá v tej Viedni je ako keby nahanobené za tie tisíce rokov alebo koľko. Takže, ale zase máme tú výhodu, že tá Viedeň je blízko. Len nemali by sme sa samozrejme tváriť, ak sa väčšinou tvárime, že však Národná galéria, však keď bude, tak bude a keď budú peniaze, tak budú peniaze. Proste to je skôr hanba, že tu by vlastne múzea mali vznikať, pretože tých vecí je hrozne veľa a len na tom Slovensku je tých vecí hrozne veľa. Všade po Slovensku, nielen v Bratislave. A tam by to malo byť, ja som v tom až taký trápny, že to kade chodím, tade to rozprávam, že to treba, to je jak to jedlo, to je jak ten tekvicový prívarok, tí ľudia to musia proste ako keby mať stále po ruke, lebo to je pre nich hrozne dôležité, keď to nebudú mať, tak budú proste nešťastní. Ja neviem, jak to ináč sa dá povedať, že mňa to nezaujíma. To nie je o tom, či ťa to zaujíma alebo nezaujíma, ako keby súčasťou vyučovania každého, čo aj je, ale bolo aj to, že by sa tí ľudia nenaučili, že netreba učiť, len ich tam treba zobrať a ukázať im to, že oni by v tom našli vlastne to, čo tam je a to, čo tam je, je neskutočne pre človeka, vymyslím si teraz, pomáha to prekonať tú ontologickú úzkosť, aby som tak parafrazoval Bondyho. Lebo, ja neviem prečo, ale keď sa dívaš na takéto veci a či sú staré alebo nové, tak nejakým spôsobom ti to dáva zmysel celé. A keď to nerobíš a myslíš si, že to môžeš nejakým spôsobom nahradiť, to sa nedá nahradiť. A je obrovská škoda, že sa napríklad okrem iného neinvestuje aj do múzeí a galérií a tak ďalej a pamiatok a tak ďalej, lebo tí ľudia tam chcú chodiť, aj keď je človek hoci kde, že tí ľudia proste idú sa pozrieť na, ja neviem, vymyslím si teraz blbosť, na Spišský hrad, že to sú nejaké šutre. Áno, sú to šutre, ale tí ľudia to proste chcú vidieť, A nemusí ich zaujímať história, vôbec nemusí o tom nič vedieť, ale chcú to vidieť, chcú to cítiť. Jak v tých starých majstroch. Aj nejaká mágia miesta, vlastne, áno, tak ako sa to podarilo dosiahnuť aj v tejto miestnosti, kde nám príjemne ubehla hodinka. Ak máte nejakú otázku, poznámku, nejaký postreh, alebo čokoľvek, chcete prípadne tiež niečo zdieľať, nejaký objav, niečo nám prečítať, tak považujte to za možnosť, ktorá sa ponúka. Ešte položím teda jednu otázku na nejakú krátku odpoveď, aby to nebolo pre vás také náhle a potom ešte sa raz to na to spýtam a potom asi to uzavrieme a rozídeme sa v pokoji. A tá otázka je, že ty si robil už aj takou technikou svoje obrazy, že si ich na obrazovku takého toho prístroja, toho zariadenia, to či sa to môže povedať ten názov toho? Že skrátka si robil na obrazovke dotykovej nejaký obraz. Tak som sa chcel spýtať, že čo sa týka čítania, že či čítaš aj elektronické knihy. No, teda, mám to, čo sa asi tiež nesmie povedať. Mám ten to. Druh čítačky, hej? Áno. A používam to, lebo v jednej chvíli to... Ale samozrejme, radšej mám knižku, ale niektoré knihy... Tak mi to ako keby uľavilo, že nemusím mať proste v knižnici všetko a oni bohužiaľ aj tie knihy, tie klasiky, treba v originálach, čo sú bol u nás problém, ako keby, lebo bola jedna zahraničná tlač, alebo čo teraz je možné kúpiť aj v origináloch celé vydania rôznych dôležitých spisovateľov 20. storočia, teda minulého hlavne, teda ako 20. A v tej čítačke si to človek proste má to tam a môže si to čítať, ale nie je to úplne to isté. Nie je to listovanie, tá kniha proste má svojho ducha. Kdežto tá čítačka je trebárs výborná, keď niekde cestuješ, alebo že si naozaj na ceste, alebo si niekde, že nemusíš zo sebou nosiť knižky. Že si môžeš celú knižnicu zobrať. A tak ma to aj naučil kamarát, ktorý je spisovateľ a celý život vlastne trávil tým, že sa sťahoval z miesta na miesto, že pracoval v Goethe inštitúte. Samozrejme, že
ešte teraz mám v ateliéri čas jeho knižnice, lebo knižnicu mám vždycky tiež, ale vždycky, keď išiel na ďalšie miesto, tak čas tej knižnice vždycky nechal niekde. Teda on by ju asi dal do antikvariátu, len to by asi nikto nechcel, a ja som si to zobral do ateliéru, čo mi ešte úplne skomplikovalo situáciu v prehľadnosť, v neprehľadnosť, tom bordeli. Takže áno, používam to. A samozrejme, že to, ja by som nechcel, ja si myslím, že jakákoľvek technika aj tá, že to proste môžu, že sme tu sedieť a súčasne to môže niekto počúvať, alebo ja neviem, čo už sa s tým dá urobiť. Vieš, že vlastne my sedíme v Bratislave a niekto, ja neviem, kde v New Yorku si to môže kedykoľvek pozrieť, že o čo sa bavíme. To je hrozne dôležité, lebo to tiež spája ľudí a tá technika je dôležitá. Vidno to vo všetkých momentoch. Ako prvú vec, čo urobia v Kašmíre, vypnú internet. Keď ich chcú nejakým spôsobom ovládať, tých ľudí vypnú internet. Až potom vypnú elektriku. Súčasť toho, že vypli elektriku. No a keby nám vypli elektriku, tak tie sme na tom zle. Ale to obmedzovanie tých informácií je prvá vec, ktorú spravia. Pretože oni nemajú radi, tí oni, ktorí oni. No, tí, ktorí chcú ovládať, nemajú radi, že ľudia vlastne sa to dozvedia, že? Však nakoniec naša súčasnosť, žhavá súčasnosť to dokazuje, že a ešte aj milé, jak sú, pardon za to slovo, ale mne to naozaj dojde ako úsmevne milé, že im to vôbec nedošlo, že to každý ako si môže vypočuť. Že keď to raz nahrali, tak to proste si každý môže vypočuť. A že to sú ich hlasy. Samozrejme, môžeme sa rozprávať o zelenej knižnici, že kto všetko tam čo, ale každý to vidí. Takže to je výhoda aj toho kreslenia, aj toho čítania, to je super, že to je super, ale ja vôbec nie som zástancom toho, že by niečo nahradilo niečo iné. Jako ja si myslím, že tie veci sú len v tom, že je dobre, že sa množia a je dobre, že je ich veľa a je dobre, že je veľa kníh a je dobre, že je veľa počítačov. To sa nevylučuje. Stále je to lepšie, aké bol len jeden. Aké bola len jedna kniha. To by bol problém. Pardon, keď som asi niekde odišiel. No to by mohla byť ešte otázka, že keby mala ostať len jedna kniha, že ktorú by si si zobral na opustený ostrov, ale túto otázku už nepoložím. Môžete vypoložiť nejakú otázku? Alebo len tak medzi štyrmi očami v kuluároch, ako sa tomu hovorí. Takže vám ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Však sa spýtajte niečo, ja budem ešte ďalšiu hodinu rozprávať a úplne unudím k smrti, alebo začnem čítať anglické básničky. Spýtajte sa, kľudne. Môžeme urobiť oficiálne, ako pri tých koncertoch, keď si hrával z Rolling Stones, že urobíme akoby koniec, potlesk a potom môže byť prídavok. Takže ďakujeme veľmi pekne Slovenskej národnej galérii a ja ďakujem veľmi pekne Lacovi Terénovi, že teda prijal pozvanie organizátorov a najmä ďakujem vám, že ste prišli, lebo my by sme sa rozprávali aj tak, ale takto to bolo, ešte malo to ďalší rozmer, za ktorý sme vám vďační. Pekný večer ešte.